Dámy, páni, živočíšne druhy a predmety, čímkoľvek čo ste, vítam vás do tohto videa. V tomto videu mám tak trošku inak umiestnenú webku, ako väčšinou mám. A to je preto, že dneska nenatáčam na klasickú webku. Toto video som sa rozhodol natočiť na moju A6400, na moju úžasnú bezrkadlovečku. Ja vám to odfotím a ukážem vám to na kamere. Nechce sa mi to úprimne pridávať do videa, takže ja vám iba odfotím, ako to teraz vyzerá u mňa pri počítači. Takto nejak. Máme tak v rohu, nezaostruje to, zaostri. Zaostri. Možno to vidíte, možno nie. Kašľať na to. No proste, pochopte. Trošku som si to tu rozvrhol, aj zvuk mi ide z tej kamery, čiže zaostri ma, hej. Ja sa teraz vidím, lebo tá A6400 má takú schopnosť. No, dobre, už som ostrý. Že si môžem otočiť obraz a ja to zbožním, je to úplne super. No nič, v každom prípade od teraz sa tieto videá budú natočiť iba takto. Nebudem vás nejak zdržovať, poďme sa vrhnúť do toho, čo vlastne sa v tomto videu bude diať. V tomto videu som si pre vás prichystal toto, čo teraz vidíte predo mňou, teda pred sebou, pardon. Aj predo mňou, aj pred vami. Je to aktuálne pokračovanie našej obľúbenej, našej paródie, našich odvážnych hrdinov z Minecraft filmu. Ide o to, že ja nechápem tomu, ale reálne tá paródia mala viac ako 10 000 zhliadnutí. Toľko som na žiadnom videu nemal, okrem tých sliepok, ktoré niekde srali. Ty kráso, to čo je? Nie, sliepky vy ste nechutné. A to bol ešte k tomu short. A toto sa dostalo na jeho polovicu, čo malo 18 000, no nič, v každom prípade je to extrém. Ešte raz sa vám chcem poďakovať aj za vaše všetky komentáre, ja som si ich všetky do jedného prečítal. Som vám za to veľmi, veľmi vďačný, veľmi si toho vážim, naozaj. A v každom prípade, ja som sa preto rozhodol, že natočím pokračovanie. Pokračovanie bolo v pláne, ale toto bude ešte lepšie ako tá prvá paródia. Dobre, neviem, či to bude lepšie, to vám neviem zaručiť, ale však pozrite si, čo som zatiaľ urobil za prvých 10-15 minút roboty. Možno to bude na prd. Nesúďte ma za to, prosím. Dobre, dám to pekne od začiatku. Pripravte sa! Padáme do Číny! Neboj sa, použijem vodku, aby som zbrzdil pád. Podľa mňa tie zvukové efekty tých pánd, to je úplne najlepšie. No nič. Ja viem, je to dosť na prd. Verím, že sa vám to bude páčiť, lebo ľudia sú divní, čo vám poviem. Môžem vám zatiaľ ukázať, aké je rozvrhnutie hudby. Najprv pôjde táto čínska propagandistická komunistická. To je na začiatku, by the way, neviem, či ste pochopili už z toho prvého traileru, že títo tu borci, ktorí sú tuto, hej, villageria, sú Číňania. Není to ľahké pochopiť, ale v dvojke, v tomto druhom traileri, už to bude znať. Tu sa rozpráva s ovcov, ja úprimne neviem, ako to urobím. Neviem, čo bude predstavovať tá ovca, čo je tuto. Neviem, fakt si neviem predstaviť, čo bude tá ovca. Ale zaimprovizujeme. No, tuto sa dostanú vlastne niekde do nedru, alias do tajnej nacistickej, alebo teda inak povedané epláckej, hej, komunity. Tuto prejde hudba do tej klasickej nacistickej soldierskej skladby, ktorú nebudem opisovať, lebo dostanem totálne žlté speňaženie. Hej, proste úplná tutovka. A nakoniec, keď to všetko prejde, pominie, tak to prejde do tvrdého lúčenia. Tam bude nasledovať naša obľúbená hymna. Vlastne, ak prídu toto nakoniec, tak som si to dovolil tak sparodovať, že vlastne oni spadnú a zabijú sa. Nie, oni sa nezabijú všetci dokopy, oni iba zhodia toho malého a ten zomrie. Ešte uvidím, lebo tým, že to bude pokračovať, tak poviem, že dopadne do vody. Prežije to? Kto vie? Uvidíme. A pokiaľ to prežije on, tak skočia aj oni dvaja. Nejak tak by to v tom upravenom príbehu mohlo byť. No a vlastne on padne, tu sa zabije. Hej, akože spomalený záber a nebude tam vidieť rozprestretie tých krídel.
Potom ďalej, hej, to vybuchnú, úplne to úžasne ladí s tou hudbou, počúvajte. Úplne tutovka. No a tuto vlastne, ak uteká, tak to prejde do takého mierneho alaistického štýlu. A to vám hneď vysvetlím. Ešte som to nestihol spraviť, ale tento creeper, neviem, či poznáte tureckú alebo arabskú mačku, tak nech sa volá Arabian Cat. Ja vám to sem hodím na druhé okno. No a toto bude vlastne zvučka pre toho creepera a ešte nakoniec si tam dovolím dať takú čerešničku na torte, čerešničku na koláči. Použijem tento zvukový efekt, možno budete teraz počuť buď trochu slabšie alebo s horším hlasom, ale v parodii to bude znieť dobre. Allahu Akbar! Ja nie som rasista. Ale chalani z Nixy sú. Oni za všetko môžu. Pozrite si Nixy kanál. Tam majú týchto alahistov. Neviem už v ktorom videu ich majú, ale viem, že k tomu, že creepery sú v skutočnosti iba vyznávači Allaha, k tomu som nedošiel sám. Na to som neprišiel sám. Sem príde teda tá arabská mačka. Hej, dá mu facku. A toto príde. On mu začne: prepáč kámo, alebo niečo také, je to amik, tak ja skúsim vymyslieť nejaký americký prízvuk alebo niečo na ten štýl. No a nakoniec sa mi pokazí video. Hej, to bol ten Hitsken Jokej, alebo nejak takto oni prezývajú. A to by som chcel dať ako takéto nacistické dielo. Ja som zabudol, jak sa teraz volá, vám sa to teraz rozsvietilo na celej obrazovke aj s názvom, takže ja fakt som zabudol, ja sa fakt ospravedlňujem. V každom prípade bude to úplne úžasné. Mašinka Tomáš a jeho nemecký bratr Težký Gustav. To je úplne úžasné. Škoda, že to nemôžem použiť. To bude vlastne Hitsken Jokej, len mne chýba túto scéna z toho filmu, lebo nejak sa mi to pri tom sťahovaní pokazilo. Takže musím stiahnuť druhú časť. No, dámy a páni, aktuálne som si všimol, že sa mi vybila kamera. Hej, mal som tam 18%, keď som ju zapínal, a to som si uvedomil až teraz. Takže aktuálne si dávam pár minútovú prestávku, budeme pokračovať po reklamnej prestávke. Prosím, reklamu. Zdravím vás, moje meno je Peter Úchyl. Ani vás už nebaví nosenie prepotených a špinavých tielok v lete? Dám vám radu, nenoste ich. A hlavne vy dámy. Tak to bol Peter Úchyl, dámy a páni. OK, raz, dva, tri. Dámy a páni, I'm back. Som stále živý, I'm still standing. No, to by bola krátka reklama. Ja som si dal kameru na nabíjačku, takže teraz dúfam, že bude všetko fiče tak ako má. Ak nie, no tak sa odstrelím. Sekundu, donesiem si rekvizity. Ak nie, tak sa odstrelím. Dobre, chýba mi zub, ospravedlňujem sa. Bol som si zobrať bagetu, samozrejme suchú, s niečím na pitie. Že prvá vrstva je natretá, teraz nech sa to vysuší a bude ďalšia. A čo tie rohy? Preboha, tie rohy vôbec nie sú namalované, to si všimla, alebo to je zámer? Moja kamoška maluje. Že prvá vrstva je natretá, teraz nech sa to vysuší a všimnite si tie rohy. Ďalšia. Vidíte tie rúžové rohy? Ona nenamalovala tie rohy. Ja pevne verím, že to je jej umelecký zámer, pretože ona rovnako ako ja chodí na umeleckú školu, ale ona chodí na grafický dizajn, čiže oveľa väčšia umelkyňa ako ja kedy budem. Ja pevne verím v to, že to je umelecký zámer. Dobre, a teraz musíme nájsť, dámy a páni, toto bude úplne úžasné, pretože musíme nájsť nejakú random čínsku dedinu. Takže ideme na mapy. Ideme do Číny, sme teraz na Slovensku, hej, ideme do Číny, dobre? Tu máme Čínu. Let's say China. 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 A ideme, tu vidím nejaký slang, to viem celkom prečítať, takže ideme tam. Tu máme niečo. Tong, jak sa to volá? Tong
Šudy. Tong Šudy. Nie, Tong Šudy znie tak všude byl, všude bol. Zuitov Village. A to znie tak moc európánsky. Yalong Bay, ale to je nejaké fotografické miesto. Po čom pomenujeme našu dedinu? Liagua. Liagua. Ja to ani vysloviť neviem. Liagua. Dobre, Liagua bude naše mesto. Naša dedina. Pre tých, ktorí ste doteraz nevedeli, čo robím, tak ja som hľadal mesto pre našu obľúbenú dedinku v Minecrafte. Vítam vás v našej čínskej dedine Liagua. Ja sa teraz začínam väčšinou už hrávať s tým equalizerom viac a viac. Ani neviem prečo, proste ja ho vždycky automaticky zapnem. Vítam vás v našej čínskej dedine. Vítam vás v našej čínskej dedine. Vítam vás v našej čínskej dedine. No pozrime sa na to. Pás. Vítam vás v našej... Nie, posral som to s tým. Úplne som to dokafral s tým equalizerom. Dobre, teraz som to podľa mňa tak celkom vyladil. Dobre, teraz by schválne on mohol dávať akože príklad na to, aké rýchle je sociálne hospodárstvo, alebo teda štátna plánovaná centrálna ekonomika. Takto rýchla je plánovaná štátna centrálna pitvora mekov, ja to ani povedať neviem. Ja si to asi niekam napíšem. Štátna plánovaná centrálna ekonomika. OK, schválne, či to budem vedieť povedať. Takáto rýchla je štátna plánovaná centrálna ekonomika. Ty kokos, skoro, že som to nenahrával. No nič, idem zapnúť nahrávanie. Takáto rýchla je plánovaná štátna centrálna ekonomika. Mne tam určite nebude rozumieť, idem si to vypočuť. Liagua. Takáto rýchla je plánovaná štátna centrálna Je to tam! Ja neviem, prečo sa z toho tak radujem, je to absolútna hovadina, ale je to super. Ty kokos, takáto rýchla je plánovaná štátna ekonomika. Centrálna, ešte som zabudol povedať. No nič, idem si to hodiť do equalizera. Equalizer, poď sem pekne krásne. Idem si to dať na smyčku, hop. Takáto rýchla je plánovaná štátna centrálna ekonomika. Takáto rýchla je plánovaná štátna centrálna ekonomika. Je tam stále tak trochu počuť to prepálenie, ale... Liagua. Takáto rýchla je plánovaná... Nie, že by sa mi to nechcelo upravovať, ale je to predsa len paródia. Čiže ja tam to prehlušenie, alebo to prepálenie slangovo, tam schválne nechám zo srandy. Schválne, čo si o tom myslíte? Myslíte? Schválne, čo si o tom myslíte, napíšte mi do komentáru a ja sa s vami o tom rád pohádam. Alebo poradím. Alebo mi to pochválte. Áno, toto bude super. Toto bude super. Toto všetko postavili oni? Svojimi vlastnými rukami pre všetkých. Jak to sformulujem? Schválne, tuto katnem. Áno, on sa spýta, že a toto všetko patrí im? A že nie, všetko to patrí všetkým. Počkaj, ja som zabudol, že ako on znel v tom minulom diele. To sa mi občas stáva, to je úplne normálne, keď parodujem. Že ja proste zabudnem, aký hlas mala tá postava. A to je úplne asi, že najhoršie, čo sa mi proste môže stať, keď zabudnem, ako sa tá postava volá. Tuto je s tým beefsteakom, počkať. Tuto je? Poď sem. Nie. Nie. Dobre, už som prišiel na ten typical American hlas. Doriti. Komu je retardovaný? Som o tom mierne presvedčený. No nič. Typical American voice. Typical American voice. Dobre, ideme na to. A toto všetko vlastne oni? Dobre, schválne, či to nebude prehúčané. A toto všetko vlastne... Hej, je to totálne prehúčané. Dobre, ešte raz. No, vlastne áno, všetci tu vlastnia všetko. No, vlastne áno, všetci tu vlastnia všetko. Vy si možno myslíte, že je to trošku dlhšie a že už to zasahuje do tej scény, kedy on má takto ruku nad tou ovečkou. Ale ja urobím svoj klasický figel, ktorý používam vo všetkých paródiách. A to, že skočím na poslednú snímku, urobím cut a posuniem to pekne krásne. Boy. Bude to trochu spomalené, zhorší to kvalitu, ale kto rieši kvalitu o parodie? Kto rieši kvalitu u parodie, keď parodia je na to, aby ste znížili kvalitu toho umeleckého diela? Dá sa to nazvať umením?
Nedá. Schválne mi môžete napísať do komentáru, čo si o tom myslíte. Kokos, ja už sa tak teším, až budeme zase zaspamovaný ten komentár. To bude tak úžasné. Trošku to poposúvam, nech tu je priestor. Dobre, ešte trošku to Dobre, teraz on sa rozpráva s tou ovcou. A mohla by tam vzniknúť scéna, že on sa tú ovcu snaží naverbovať, alebo niečo také. Že on je vlastne americký komunista, ako jediný z nich, oni traja, čo sú tuto vzadu v pozadí. Kde sú? Títo traja, to sú všetko amíci. Toto je tiež amík, ale okrem toho, v jakom tvare má nohy, je to americký komunista. Tá ovca je proste ovca. Neviem, čo ste očakávali, že poviem. Viete čo? Domyslíte si. Schválne nebudem vám prezrádzať potenciálne easter eggy. Easter eggy tým myslím, lebo v tom prvom diele bolo celkom dosť veľa easter eggov, ktoré ste si vy nevšimli. A neskôr ste ma na nich v komentároch upozorňovali, že ale toto je inak, toto by mohlo byť lepšie, mohlo byť. Ale potom by tam nemohli byť tie easter eggy. Ako to, že vlastne oni sú amíci, ten beefsteak, cheeseburger, sranie a to je také typické. No a čo ja viem. Tí Číňania, hej, keď prišli do tej dediny, že na pár chvíľ všetko je všetkých, Leninové oko, druhé je s ním v sarkofágu, ja viem, že to nejsú, že sú také moc očividné easter eggy, že kebyže to malo byť takéto veľkonočné vajco, tak by bolo doslova položené na chodníku, aha, zober si ma, ak chápete, čo tým myslím. Ale preto, aby som vám neprezradzal takéto easter eggy, tak už sa budem držať iba toho editu a vy si užívajte video, ktoré už nahrávam cez pol hodinu a chcem ho skrátiť na 10 minút. Alebo lepšie povedané, stoj ovca a pridaj sa do našich hradov. Stoj ovca. Stoj cicavec a pridaj sa do našich hradov. OK, stoj cicavec. Neviem prečo, nemá to žiadny súvis, ale bude tam, že stoj cicavec. Stoj cicavec a pridaj sa do našich hradov. Ty si fakt retardovaný, však to je iba ovca. A je to actually bio. Ty si fakt retardovaný, však je to iba ovca. A je to actually bio. Neviem sa natóniť na ten hlas. A je to actually bio. Je to actually bio. Ja som nevidel ten originálny film, ani som nepočul audio traileru, takže neviem, čo tam oni hovoria. Dokonca neviem ani, či ona hovorí teraz o tom, že to je fakt iba ovca. Ja to tam dávam preto, že chcú ako keby z neho urobiť retardovaného. Tým, že zahodil to Leninové oko a začal kričať, tak podľa mňa on v sebe má nejaký ten potenciál retarda. Potenciál, preboha, ja už ani rozprávať neviem. To je fakt retardovaný, však to je iba ovca. Je to cicavec. Je to cicavec. A cicavci sa dajú naverbovať. Je to cicavec a cicavci sa dajú naverbovať. Čo to tu vzniká? Dobre, teraz sa pripravte na veľmi lock-in-nutý edit. OK, myslím, že to môže byť takto. Áno, všetci tu vlastnia všetko. Stoj cicavec a pridaj sa do našich hradov. To je fakt retardovaný, však to je iba ovca. Je to cicavec a cicavci sa dajú naverbovať. To je fakt retardovaný. Neviem, či som tam správne vychytil podstatu toho jej hlasu. A je to actually bio? To je fakt retardovaný, však to je iba ovca. A je to actually bio? Ja neviem, fakt, ja sa ospravedlňujem. Ak sa vám to nebude páčiť, tak reálne to video zmažem a predabujem ho. Napíšte mi do komentárov niečo. Viete čo, kašlite na komentáre. Iba si pozrite toto video a potom si pozrite ďalšie. Viete čo, robte si čo chcete. Ja vás nebudem do ničoho nútiť ani presviečať. Robte so svojím životom čo vy chcete. Ak vás to baví, choďte von do parku, pozorujte motýle a potom choďte domov a pozrite si moje video. Došla mi správa. Rohy sú urobené. O môj Bože, ona to urobila. Tie rohy budú namalované pri druhom natera. Ona sa iba vykašľala na prvý náter rohov. Rohy sú urobené. Toto si nevšimaj. Ale rohy sú urobené. Všimol som si to, aj vy ste si toho všimli, že? No nič, pokračujeme. Nebudem ďalej zdržiavať. Toto video budeme zase 2 hodiny. To bude strašné. Ja sa fakt ospravedlňujem. Jak pomenujeme toho psa? Lajka! Bum! Je to tam! Toto je môj pes Lajka. Lajka! Jupi! No, actually, hej.
Ona tam vyskočí, ja tam dám nejaký sound effekt šteknutia, počkať. Baf! Kam sa to nahralo pre Boha? Baf! To bude tak prehučané. Hej no, je, ale tak nevadí kašľať. OK. Ťažký edit. Toto dám dopreč, tú scénu s pochodovaním, serem na to. Mohol by som to tam spomaliť a dať tichšie hudbu. Maybe. Ja urobím preto samostatnú stopu a dám to o trochu hlasnejšie. No a celý Brainrod Universe, celý svet, celý vesmír ohľadom Brainrodu sa posledné 2 mesiace točil iba okolo kresadla a chicken jokeja. Ja vám na to zvysoka... Tak moc vám na to prdím, až mi z toho praskajú kľúby. Odstrihávam tú scénu. Dávam ju preč. Z celého traileru ju odstraňujem. Mažem dopreč. Bojujme proti Brainrodu spoločne. Spoločnými silami budeme bojovať proti tomuto tu. Dáme to dopreč. Až po... Preboha, to je fakt strašná scéna. Až potiaľ to. Tak rozložte sa s vašim kresadlom. Pripravte sa ale na to, že až vyjde film online, až tento film vyjde online, tak tam tá scéna naozaj bude. Akože ja ju len mažem z traileru, pretože Brainrod proste musí vymreť. Takže ja sa fakt neteším, až ju tam v tom, jak budem predabovať celý ten film, až ju tam budem musieť nehať. No ale aspoň si môžem užiť tú chvíľu, kedy stlačím delete teraz. Delete. Hehe. Ináč potom, hej, ospravedlňujem sa, chýba mi zub. Mohol som dať tú kameru z druhého uhla, ale nemám tam priestor, takže musíte vidieť a znášať moje ústa. Ospravedlňujem sa za to naozaj. Tak, prechádzame. Akože actually na to, že sme tam dosť hýbali s tými scénami a veľa sme toho vystrihli, tak tá hudba stále sedí, čo ma prekvapuje, ale je to dobré. Je to podľa mňa dobré. Tak, dámy a páni, vy sa pripravte na to, že ja si teraz dám chvíľu prácu za kamerou, vy si užite timelapse toho, jak editujem a vidíme sa o cca 20 minút, lebo chcem toto video skrátiť. Cesta, ktorá nás čaká, je dlhá a skrýša, v ktorej sa jablká skrývajú, je neúprosná. Bude to drsné, takže sa musíte pripraviť na najhoršie. Dobre, a teraz ako som... Čo? Ale no tak... Akože predtým sa mi vypne kamera a teraz sa mi vypne nahrávanie. Predtým sa mi vypla kamera, lebo sa vypila a teraz sa vyplo nahrávanie, lebo mám málo priestoru. No nič, tak ja sa vám chcem teda ešte raz veľmi pekne poďakovať. Editujem to už asi 6 hodín toto video a to som mal pôvodne v pláne, že bude ešte dlhšie. Nie. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak vás to zaujalo, tak si určite pozrite celú sériu. Ja už sa teším, až sa dostanem k tomu filmu. Ak ste sa náhodou dostali k tomu filmu nejakým nekalým spôsobom, tak mi určite dajte vedieť. Ja začnem parodovať hneď, ak sa dostanem k tomu filmu, takže verím, že už sa vy tešíte rovnako ako sa teším ja. V každom prípade pre dnešok to bude asi všetko. Tak vám ešte raz ďakujem a kliknite na ďalšie video. Neváhaj, klikni na to video, vidíš ho tu? Klikni na ňo. Len na ňo klikni, ja už som unavený, ale ty ešte zvládneš jedno. To je super.